Čaute ľudia, dneska budeme ochutnávať takéto škoricové lupienky. Takže môžeme začať. Otvoríme to. Tak toto vyzerá na obale. Ak ste si všimli, je tam aj taký smajlík. Tak toto vyzerá a poďme to ochutnať. Sú to jak obyčajné chrumky, len posypané škoricou. 10 z 10. Dáme si ešte jeden. Sú veľmi dobré. Napíšte do komentárov, či máte také radi. Dávajte like aj odber, lebo čoskoro dosiahneme 30 odberateľov. Zatiaľ čaute.